Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás v ďalšom dieli riešiteľského šachu. Dnes som si pre vás pripravil úlohu alebo veľmi peknú pozíciu na tému mat dámov. Trošku som už možno napovedal. No a opäť je to dvojťažka a predtým, než si teda o tejto pozícii niečo viac povieme, skúste porozmýšľať, akým spôsobom by ste za bieleho vedeli túto pozíciu vyhrať na dva ťahy. Takže v tejto chvíli si pauznite video a za chvíľočku budeme pokračovať. Vaše nápady môžete kľudne napísať aj do komentára. Tak verím, že ste si svoje nápady napísali alebo niekde poznačili. A mne sa táto pozícia veľmi, alebo táto úloha veľmi páči, pretože vzniká tu veľa nápadov. Ako prvé, keď človek sa na to pozrie, tak hneď vidí túto nejaké možné odťažné šachy tým strelcom, toho asi človek ako prvé nápadne. Vidíme tu vlastne opozíciu kráľov, to znamená, že ten biely kráľ je tu veľmi dôležitý, lebo blokuje vlastne toho čierneho kráľa, to je taká prvá indícia. A taktiež sú tu dvaja pešiaci vlastne vzadu, ktorí blokujú nejakým spôsobom tú cestu tomu čiernemu kráľovi. No ale prečo som práve túto úlohu vyhral? túto úlohu vybral tým, že je leto, tak asi už by to nejak trošku pripeká. Páči sa mi z toho titulu, aké riešenie sa tu ponúkajú. Teda riešenie je jedno, ten prvý ťah. Ak ste ho našli, tak vám naozaj gratulujem, lebo je to veľmi pekný začiatok. Dáma na D8. Dáma na D8 je začiatok kombinácie, po ktorom vlastne hrozia 3 maty. Jeden vlastne hneď ten prvý je dáma na A5, chce vlastne zobrať toho pešiaka a tým pádom by to bol šachmat. No a čo tu v tejto chvíli môže robiť ten čierny po každom vlastne nejakom možnom ťahu? Prehra. Pozrime si prvú možnosť. Prvá možnosť je, že kráľ vezme na B4. Raz, dva, tri. Áno, správne našli ste. Dáma na D4 je mat. Toto je v zásade asi veľmi jednoduché. Druhá možnosť, ktorú tu má čierny, je, že toho vlastne strelca zlikviduje pešiakom. To znamená, vezme ho AX B4. Teraz raz, dva, tri. Áno, správne, našli ste dáma na A8. Je to vlastne taký mat na stĺpci. Veľmi zaujímavý. No ale mne sa najviac páči, a prečo som aj túto úlohu vybral, mne sa najviac páči mat, ktorý sa ponúka po kombinácii strelec krát B4. A teraz, raz, dva, tri, správne ste našli dáma na D1. Tento mat sa mi veľmi páči. V podstate z takých dvoch hľadisk. To prvé hľadisko je, že dáma stojí zrazu na svojej východzej pozícii, dáma na D1 a ešte vlastne dáva taký mat do šikma alebo po diagonále. A v zásade, čo ešte by mohlo byť zaujímavé, môžeme si teraz spraviť takú malú vsúku, že keby sme tú dámu nahradili strelcom, tak aj v tejto chvíli to bude šachmat, čo je veľmi pekné a veľmi zaujímavé. Verím, že sa vám táto dvojťažka páčila, pokiaľ áno, budem rád za váš komentár, like alebo odber a teším sa na vás pri ďalšej peknej a zaujímavej úlohe. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a teším sa na vás opäť pri ďalšom videu.